úprave rozpočtu základná škola s materskou školou finančná komisia odporúča prepracovať materiál tak, aby obsahoval detailné vysvetlenie úprav rozpočtu, v zátvorke napríklad doplnení stĺpca poznámky, tiež detailné vysvetlenie sponzorských príjmov, ich zdroj a ich použitie. To isté, ako neprítomný pán Kalmár písomne má tú istú požiadavku. Sponzorská otázka, od koho koľko peňazí dostala škola a ako ich škola použila. Písomný rozpis od pána Kalmára. Môžem ja k tomu? Preto ja to vždy robím, ale pri vyhodnotení rozpočtu. Lebo teraz žiadame len o úpravu, tak na to sme sa dohodli, že teda len takto. Ale vždy, keď je áno. Môže sa páči? To je asi myslené tak, že zmena rozpočtu je na to, že niečo sa mení a my to tu máme ako obdobie. To znamená, že keď došlo od niekoho 32 560, aj mňa zaujíma, že od koho a kedy. A tak potom nás zaujíma, že kam idú tie peniaze. A nie, že potom sa dozvieme, že tam boli použité. Tá zmena rozpočtu je na to. Starosta nad 1000 eur, všetko nám sem dáva. No, len ja som to povedala, že mi to bolo... Pardon, že som... Preto sú tie otázky, ale... No, len kedy s tým boli, ale tie sponzorské peniaze a také, čo my získame, oni sú účelovo viazané, takže... Lebo keď ich... Pekné, ale... No, jasne, len som nevedela, lebo doteraz to vždy... Prepáčte. Tých otázok tam bolo viacej, ja som... Ja dávam návrh, aby sa stiahol ten materiál, lebo podľa mňa je fakt neprehľadný a to nie je málo peňazí. A neviem, nejakým rozpočtovým opatrením sa nedá poradiť s tými zdrojmi? No nedá, lebo pán starosta, keď tak nemá až takú možnosť, aby sa upravilo, lebo aj z prenesených ešte to je, ale tie sponzorské, a čo boli účelovo viazané, tak naozaj išli na rekonštrukciu prechodovej chodby. Takže tie peniaze sú už minuté. Prechodová chodba. No, šatný. A ja sa pýtam, prečo tu zmenou rozpočtu legalizujeme veci, ktoré boli dohodnuté x rokov dozadu, alebo ktoré boli dohodnuté v priebehu nejakého roku. Že my sme dobre vedeli, že alebo vy ste dobre vedeli, že tá prechodová chodba bude ju treba dofinancovať, hej? Prečo tam tak polonka, hej, napríklad tých sponzorov a darov nebola od začiatku? Prečo nebola v nejakej sume? Tá suma môže byť vymyslená, môže byť 20, môže byť 50. No ale práve vidíme... A teraz riešime zmenu rozpočtu, kde na začiatku sme mali nulu, celý rok sme mali nulu, a teraz máme november, máme tam 32 560 a dokonca ideme legalizovať touto zmenou rozpočtu, že tie peniaze sme minuli. Že my keď chceme dať farárovi 250 eur na zlomík, tak sa musíme stretnúť všetci raz za mesiac, odsúhlasiť mu 250 alebo 150 eur, nájsť niekde peniaze v rozpočte, aby ich starosta mohol dať. A my tu ideme riešiť 32 000 eur, ktoré už sú minuté. Ako to nie je len o to. Kam ide tá údržba na tú ZŠ? Hej, vydal o 15 000 eur. Ja tu mám len poznámku. Kam pôjdu? S jedným otáznikom. Kam pôjdu? Kam išli? Sú to peniaze, s ktorými sa dofinancovala chodba? Alebo kam išli? Čo sme robili v škole za 15 000? A môžem ísť ďalej. MŠ, Beto. Kde sme tu? Ďalšiu položku som mal. Údržba, zase 635. Položka, 4500 eur. Na začiatku roka 0 a teraz máme 4,5. Lebo máme na vstupe o 50 000 eur viacej. No, lebo sa robila v materskej škole rekonštrukcia školskej... Pani riaditeľka, ja sa nepýtam, čo sa robilo. Ale podľa mňa, ak sa bavíme o nejakom, ja neviem, či je to, Pali, pomôž mi. Keď to robíme na úrade, hej, keď to robíme na mestskú časť... Ide o nejaké zdôvodnenie. Ja sa vrátim k tomu, zmena rozpočtu, teda úprava, zmena, ja neviem, nemali by sme to robiť spätne, to je prvá vec. Ja som mal pocit, že tu niečo prišlo a teraz s tým ideme niekde naložiť. My tu ideme sa teraz dozvedieť, čo ste s tým urobili. To je prvá vec. Druhá vec, teraz ste povedali, že prechodová chodba, že to bolo, tam ste minuli na prechodovú chodbu, na údržbu. To sa nemyslíte vážne.
vy ste údržba, to je rekonštrukcia. Rekonštrukcia, no tak Ale údržba. tak akože keď ste urobili položka údržba 15 000, tie ste použili na prechodovú chodbu, tak to ešte viac ma potom zaujíma ako to. Lebo nemôžete peniaze na údržbu minúť na rekonštrukciu, ktorú ste mali vysúťažiť.